Drahé sestry a bratia v Kristu, milí hostia a vážení priatelia, dnes stojíme na prahu významného jubilea 300 rokov od vzácnej chvíle, kedy bol tu v Horných Ozorovciach, v terajšej mestskej časti Bánoviec nad Bebravou, postavený evanjelický chrám Boží. Na začiatku príbehu tohto kostola stojí svedectvo pevnej viery, oddanosti v službe, zanietenosti pre myšlienky reformácie, ktorú aj vám chcem položiť na srdce. Nech sa nám naša situácia dnes zdá byť akokoľvek náročná, ťažká a možno v nej cítime aj určitú skepsu alebo skleslosť. On išiel na kolena, modlil sa. V horlivej modlitbe všetko to ťažké a bolestivé predložil Pánu Bohu v pokáni. A toto je tá prvá vec, čo všetci môžeme urobiť. Nech naša situácia akákoľvek, ísť na kolená pred Bohom po vyznávaní hriechov a prosiť o možnosť nového začiatku. Pán povedal, kde sa dvaja alebo traja zídu v mojom mene, tam som uprostred nich. Dvaja a traja stačia. Aj to najmenšie spoločenstvo má to najväčšie zasľúbenie. Nebojte sa, sestri a bratia, schádzať aj vo svojich domácnostiach spoločným modlitbám. Tak vás chcem povzbudiť, sestri a bratia, aj pri dnešnej zlacnej slávnosti 300. výročia postavenia tohto chrámu k modlitbe, pokániu. Nech vám tom Pán Boh pomáha. Amen. Chcem byť tvojím hlasom, v temnom svete svietiť, šíriť tvoju spásu. Chcem dávať ľuďom nádej, pokúšať sa vznietiť, oheň tam, kde zhasol. Chcem byť tvojím telom, nástrojom a zvierou, kráčať cez deň každý. Chcem dýchať tvoju vôľu, žiť pre tvoje meno, učiniť ťa vzácnym. Žiť život spravodlivý, pre tvoje skutky živý, nech svoj čas nepremrhám, kým tvoja milosť trvá. No nadovšetko túžim a jednu vec si žiadam, žiť v dome Hospodina, tak veľa ako sa dá. V dome Hospodina bývať, budiť sa v ňom žiť a líhať, tam, kde radosť v duchu svetom má. V dome Hospodina bývať, jeho meno stále vzývať, v prítomnosti syna stáť. Chcem byť tvojim telom, nástrojom a zvierou, kráčať cez deň každý. Chcem dýchať tvoju vôľu, žiť pre tvoje meno, učiniť ťa vzácnym. Žiť život spravodlivý, pre tvoje skutky živý, nech svoj čas nepremrhá, kým tvoja milosť trvá. No nadovšetko túžim a jednu vec si žiadam, žiť v dome Hospodina, tak veľa ako sa dá. V dome Hospodina bývať, budiť sa v ňom žiť a líhať, tam, kde radosť v duchu svetom má. V dome Hospodina bývať, jeho meno stále vzývať, v prítomnosti syna stáť. V dome Hospodina bývať, budiť sa v ňom žiť a líhať, tam, kde radosť v duchu svetom má. V dome Hospodina bývať, jeho meno stále vzývať, v prítomnosti syna stáť. Chcem byť s tebou, chcem byť s tebou,
Chcem byť s tebou. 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 Hospodina bývať, bude sa v ňom žiť a líhať, tam, kde radosť v duchu svetom mám. Dnes po 3 storočiach sa môžeme s hrdosťou obzrieť za našimi predkami a ich dielom. Ich statočnosť, viera a obetavosť sú základom, na ktorých staviame aj my. Dejiny tohto chrámu, osud Juraja a Evy Otlikovcov sú dôkazom, že Božia milosť a vernosť sprevádzajú každú generáciu, ktorá sa rozhodne neochvejne stáť pri Kristovi.